Mária, Mamka Božia, pros za nás, za všetky svoje deti a sprevádzaj nás pod svojim ochranným materinským plášťom po ceste k svojmu synovi, k nášmu nebeskému Otcovi. Páne Ježišu, naplni každé jedno srdce svojou láskou, pokojom, vierou a každé jedno dieťa nech spozna Tvoje veľké milosrdenstvo. Zapáľ oheň v srdci, Pane Ježišu, nech mi ožiarí Tvoj plameň dušu. Všetko, čo je vo mne, všetko, čo len mám, Tebe to patrí, Tebe to dávam. Len Ty si mojím svetlom v čiernej tme, studňa života, večere šťastie. Len Ty počúvaš modlitby moje a v Tvojich dlaniach sú moje boje. Satan ma pokúša, Ty pri mne stojíš, víťazstvo dávaš, Ty neopustíš. Na tmavej oblohe celého sveta si ako hviezda, jediná cesta. Len Ty si mojím svetlom v čiernej tme, studňa života, večné šťastie. Len Ty počúvaš modlitby moje a v Tvojich dlaniach sú moje boje. Blíži sa k nám, príde vykúpenia čas, ten deň, keď Ježíš zoberie si nás. Už len krátka chvíľa možno uplynie, v láske a v pravde si nás privinie. Len Ty si mojím svetlom v čiernej tme, studňa života, večné šťastie. Len Ty počúvaš modlitby moje a v Tvojich dlaniach sú moje boje. Len Ty si mojím svetlom v čiernej tme, studňa života, večné šťastie. Len Ty počúvaš modlitby moje a v Tvojich dlaniach sú moje boje. Bóg, čujte všetky národy, a daj
posvetí všetkých, čo v Neho dúfajú, lebo s nami Boh, s nami Boh. Počujte všetky národy, a kajajte sa, lebo s nami Boh. My v Neho dúfame a budeme spasení, ja i detky, čo mi dá, lebo s nami Boh. S nami Boh, čujte všetky národy, a kajajte sa, lebo s nami Boh. Ľud, čo prebýva v temnotách, uzrie veľké svetlo. Vám, obyvatelia temnej ríše smrti, zažiari slnko, lebo s nami Boh, s nami Boh. Takže, keď byli, že to nešťastný pás a svine, tak to bolo pre nich ako
nesmutný úpadok. Tento mladinec veľmi zadoval. A čo bolo najhoršie, bola ešte stále veľmi hladný. Nemal ani poriadne čo jesť. Už zavidel aj tým prasatám, ktoré páslo, že oni sa lepšie majú, lebo majú tam skrutky, čo im dával prasa. A on ani toto nepovažil. Už aj toto by bol siedol, ale sa neopovažil. Tak bola to mladinec. A vtedy už povedal, budeme počuť, že čo? Vrátim sa svojemu otcovi. Vstúpil do seba a potom vrátim sa do seba. No a počuli sme, ako otec, budeme počuť, ako ho otec prijal, však si už aj počuli ste, lebo viete, o čom hovoríme, ako ho prijal otec. S veľkou radosťou pres a hostinou svoj pres, tak ako to robíte, že naozaj sa veľmi teší. Bol tam niekto, kto ho neverí asi to ďalom. Rád starší. Starší vravil, že tak trošku sa závidel, že potom vlastne Ježiš hovorí, keď je vravil toto podobestvo. To je taký dobrý posol. Náš? Náš nebeský? Otec. On je taký dobrý posol. A toto sa mi nedieje teraz. Vy ste tiež také. Nie? Že vy podľa svojho. Máte vysočky v rukách, že hneď teraz prejúcnosť, ktoré ja hovorím, ale máte aj iné vysočky ešte, čo? Viete, že už také pripravené, no to tam sú miesi, kde sú tých vašich tiekov. A to budete za chvíľočo vyznávať. A platí presne to. S veľkou radosťou vás príjma, nebeský Otec, aj toto vaše vyznanie tiekov, s veľkou hlasom na vaše pohodnosti. No to dosť nebudem, nebudeme vidieť, tam bude zajtra. Dobre, určite. Je to svoje zajtrajší deň, ale tá hostina, tá pekná hostina je vlastne hneď tu, v nedeľu, keď budeme byť účastní na Svetej liturgii, na Eucharistii, to je tá nebeská hostina, to je tá, ktorú pre nás pripravila hoci nebeská. A potom bude dobrý obed, dobro, či ne? Bude, ne? Ale už nebude tu na obed. Takže všetko toto je spojené s veľkou radosťou, s veľkou slávnosťou, pre vás ten pozvať aj naozaj toto je deň, ktorý dal nám Pán, sa radovali a veselili, lebo dnes budeme vidieť tú Božiu dobrotu a Božiu lásku. Božiu aj pozorujte na mňa. Odcestoval do ďalekého kraja a dal svoj majetok hýrivým životom pre Pána.